Radostná zvesť. Ste už spasení a máte večný život? Áno, potrebujete spasenie a ste tou správnou osobou, aby ste počuli túto správu. V skutočnosti na konci ľudského života existujú len dve miesta. Večný trest v ohni pekla alebo večný život a spasenie spolu s Bohom. Miesto, kde skončíte, závisí od vášho vlastného rozhodnutia. Ak sa rozhodnete byť spasení a žiť večne s Bohom v nebi, existuje len jedna cesta. Činiť pokánie a veriť s vierou v Pána Ježiša. Ak sa dnes rozhodnete veriť, potom ste už prijali spasenie. Prosím, vyslovte tieto slová s úprimným srdcom. Pane Ježišu, dnes verím a prijímam ťa ako svojho Pána a Spasiteľa. Vstúp do môjho srdca a veď ma po svojej ceste. Amen. Ak ste tieto slová vyslovili úprimne a z celého srdca, dnes ste prijali spasenie a Otec v nebi vás prijíma s radosťou. To znamená, že vaše meno je už zapísané v knihe života v nebi.